Slovenská republika je často označovaná ako srdce Európy a hoci je Slovensko malá krajina, svojimi prírodnými či kultúrnymi krásami nezaostáva za žiadnou rozlohou väčšou krajinou. Mnoho ľudí, a to nielen cudzincov, nevie, čo táto krásna krajina v sebe ukrýva. Jedinečnosť Slovenska dokazujú aj Cesta hrdinov SMP. Cesta hrdinov SMP je najvýznamnejšia diaľková turistická magistrála na území Slovenskej republiky. Trasa prechádza naprieč Slovenskom od východu na západ. Cesta sa začína v Duklianskom priesmyku pri štátnej hranici s Poľskom a končí na Devínskom hrade. Cesta hrdinov SMP prechádza väčšinou významných oblastí Slovenska, ktoré zohrali dôležitú úlohu počas Slovenského národného povstania v rokoch 1944 a 1945. Celková dĺžka sa líši a podľa uvádzaných zdrojov kolíše medzi 720 až 760 kilometrami. Trasa prechádza najmä horami a kopíruje aj horské hrebene, napríklad Volovské vrchy, Nízke Tatry, Veľká Fatra a Malé Karpaty a prechádza významnými mestami ako je Svidník, Bardejov, Trenčín, Myjava a Bratislava. Cesta hrdinov SMP je značená červenou turistickou značkou. Magistrála je ťažký prechod horami a trasa sa zvláda v priemere za 26 až 28 dní. Na území Slovenska je na väčšine trasy totožná s medzinárodnou turistickou cestou E8. Trasa E8 celkovo meria okolo 4500 km. Začína sa v Írsku a pokračuje cez Holandsko, Nemecko, Rakúsko, Slovensko, Poľsko, Ukrajinu, Rumunsko, Bulharsko do Turecka, kde končí v Istanbule. Cesta hrdinov SMP takmer kopíruje trasu E8 na Slovensku. Rozchádza sa s ňou len na úseku Trenčín, Veľká Javorina, kde cesta hrdinov SMP prechádza do Českej republiky. Pre lepší prehľad bola cesta hrdinov SMP rozdelená na 8 častí. Prvá časť Ondavská a Laborecká vrchovina. Ondavská a Laborecká vrchovina ležia na východnom Slovensku. Obe pohoria sa rozprestierajú v severnej časti. Cesta hrdinov SMP sa začína práve v Laboreckej vrchovine v Duklianskom priesmyku a na tomto úseku sa končí v Mihaľove, čo je mestská časť Bardejova. Dukliansky priesmyk je najnižší priechod cez rozvodný chrbát Nízkych Beskyd do Poľska. Počas druhej svetovej vojny sa tu odohrávali najťažšie boje na území Slovenska. Trasa prechádza aj cez okresné mesto Svidník, ktoré je najväčšie v okolí Duklianskeho priesmyku. Na konci tohto úseku trasa prechádza cez Bardejovské kúpele, ktoré sú súčasťou mesta Bardejov. Kúpele sa preslavili liečením interných chorôb. Bardejov je starobylé okresné mesto. Zachovali sa tu hradby a mnohé historické budovy, napríklad kostol svätého Egídia a mestská radnica na námestí. Mesto patrí do lokality UNESCO. Cesta hrdinov SMP prechádza Laboreckou a Ondavskou vrchovinou v dĺžke asi 75 km. Priemerne sa dá peši prejsť za 3 dni. Druhá časť Čergov, Spišsko-Šarišské Medzihorie a Šarišská vrchovina. Tieto povrchové celky sa rozprestierajú v severnej časti východného Slovenska. Cesta hrdinov SMP sa na tomto úseku začína v Hervartove a končí v Ľubovci. Hervartov je obec na úpätí pohoria Čergov. V obci sa nachádza unikátny drevený kostol z tisového dreva, ktorý je súčasťou svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Trasa prechádza aj cez Veľký Šariš. Táto obec sa prezentuje výrobou piva. Cemiatá je mestská časť Prešova. Ide o starú liečebnú a rekreačnú lokalitu. Nachádza sa tu viacero minerálnych prameňov. Cesta hrdinov SMP prechádza Čergovom a Šarišom v dĺžke asi 62 km. Priemerne sa dá peši prejsť za 2 dní. Tretia časť Čierna hora, Volovské vrchy a Spišsko-Gemerský krás. Čierna hora leží v južnej časti východného Slovenska. Volovské vrchy a Spišsko-Gemerský krás sa rozprestierajú na rozmedzi stredného a východného Slovenska. Všetky 3 pohoria sú súčasťou Slovenského rudohoria. Cesta hrdinov SMP sa začína na tomto úseku v Ľubovci a končí v Telgárte. Prechádza dôležitým železničným uzlom cez Kisak. Tu sa začínajú Volovské vrchy, kde trasa prechádza aj cez košickú mestskú časť Čermeľ. Trasa prechádza viacerými lyžiarskymi strediskami ako Jahodná či Kojšovská hola, ale aj cez kúpele Štós. Liečia sa tu choroby dýchacích ciest. Dobšinský kopec je sedlo, ktoré rozdeľuje Volovské vrchy a Spišsko-Gemerský krás. Cesta hrdinov SMP prechádza touto časťou v dĺžke asi 150 km. Priemerne sa dá peši prejsť za 5 dní. Štvrtá časť Nízke Tatry a Starohorské vrchy.
Pohoria Nízke Tatry a Starohorské vrchy sa nachádzajú na strednom Slovensku a tiahnu sa medzi údoliami Váhu a Hrona. Cesta hrdinov SMP začína na tomto úseku v Telgarte a končí na Donovaloch. Telgard je obec v blízkosti prameňa Hrona. Obec leží pod Kráľovou holou. Kráľova hola je mohutná rozložitá hoľa a najvyšší vrch východných Nízkych Tatier. V hlavnom hrebení Nízkych Tatier sa nachádzajú dve obľúbené turistické útulne Andrejcová a Ramža. Prirodzenú hranicu medzi východnými a západnými Nízkymi Tatrami tvorí sedlo Čertovica. Z Čertovice sa dostaneme na chatu Milana Rastislava Štefánika. Ide o horskú chatu pod Ďumbierom. Ďumbier je najvyšší vrch Nízkych Tatier a tiež celé cesty hrdinov SMP. Trasa pokračuje cez Chopok, čo je tretí najvyšší vrch v Nízkych Tatrách. Na vrchole sa nachádza meteorologická stanica a kamenná chata. Ďalšou útulňou po ceste je chata Ďurková. Prirodzenú hranicu medzi Nízkymi Tatrami a Starohorskými vrchmi tvorí Hiadelské sedlo. Tento úsek sa končí na Donovaloch. Donovaly majú rekreačný charakter, nachádza sa tu viacero lyžiarskych vlekov. Cesta hrdinov SMP vedie Nízkymi Tatrami a Starohorskými vrchmi v dĺžke asi 97 km. Priemerne sa dá peši prejsť za 4 dní. 5. časť Veľká Fatra, Kremnické vrchy, Žiar a Malá Fatra. Pohoria sa nachádzajú na strednom Slovensku a tiahnu sa od Žilinskej kotliny až po Zvolenskú kotlinu. Cesta hrdinov SMP sa na tomto úseku začína na Donovaloch a končí vo Fačkovskom sedle. Prvým vrchom vo Veľkej Fatre, ktorým prechádza cesta hrdinov SMP, je Zvolen. Trasa pokračuje aj cez známy vrchol Krížna. Z vrcholu je pekný kruhový výhľad a v súčasnosti je tu postavený vojenský objekt. Cesta pokračuje do Kremnických vrchov, kde prechádza niektorými obcami ako Kráhule, Kremnické bane a Kunešov. Za obcov Kremnické bane sa nachádza symbolický stred Európy. V pohorí Žiar sú významnými vrchmi Vyšehrad a Brálova skala. Trasa v malej časti zasahuje aj do Malej Fatry, kde na tomto úseku končí vo Fačkovskom sedle. Cesta hrdinov SMP prechádza touto časťou v dĺžke asi 90 km. Priemerne sa dá peši prejsť za 5 dní. 6. časť Strážovské vrchy a Považské Podolie. Strážovské vrchy a Považské Podolie sa rozprestierajú na rozmedzi stredného a západného Slovenska v jeho severnej časti. Cesta hrdinov SMP začína na tomto úseku vo Fačkovskom sedle a končí v Drietome. Prechádza viacerými obcami ako Čičmany, ktoré sa preslávili drevenými domami. Trasa prechádza aj cez najvyšší vrch Strážovských vrchov, Strážov. Pod Strážovom leží obec Zliechov. Cez obce Košecké Rovné a Kopec sa dostaneme na Vápeč. Vrchol patrí k najkrajším na Slovensku. Pod Vápčom sa nachádza obec Horná Poruba a trasa pokračuje až do Trenčianskych Teplíc. V kúpeloch Trenčianske Teplice sa liečia choroby pohybového a nervového ústrojenstva. Ďalším významným mestom na ceste je Trenčín. Nachádza sa tu viacero pamiatok, napríklad hrad, mestské opevnenie, synagóga a rímsky nápis v skale. Na tomto úseku trasa končí v obci Drietoma. Cesta hrdinov SMP prechádza Strážovskými vrchmi a Považským Podolím v dĺžke asi 70 km. Priemerne sa dá peši prejsť za 3 dni. 7. časť Biele Karpaty a Mijavská pahorkatina. Biele Karpaty a Mijavská pahorkatina sa rozprestierajú na západnom Slovensku na slovensko-moravskej hranici. Cesta hrdinov SMP sa na tomto úseku začína v Drietome a končí v Brezovej pod Bradlom. V tejto časti trasa zasahuje aj do Českej republiky, a to presne od sedla Kikula po Veľkú Javorinu. Cesta prechádza kopaničiarskou obcov Lopeník. Veľká Javorina je najvyšší vrch Bielých Karpat. Vrchol tvorí hranicu medzi Slovenskom a Českou republikou. Z Veľkej Javoriny trasa klesá do Mijavskej pahorkatiny a schádza do mesta Mijava. Nad obcov Brezova pod Bradlom sa týči mohyla Milana Rastislava Štefánika. Tu sa oficiálne končí cesta hrdinov SMP a ďalej na hrad Devín pokračuje ako Štefánikova magistrála. Cesta hrdinov SMP vedie Bielými Karpatmi a Mijavskou pahorkatinou v dĺžke asi 65 km. Priemerne sa dá peši prejsť za 2 dní. 8. časť Malé Karpaty. Malé Karpaty ležia na západnom Slovensku a rozprestierajú sa od rakúskeho Hainburgu až po Nové Mesto nad Váhom. Cesta hrdinov SMP, ktorá je tu pomenovaná ako Štefánikova magistrála, sa začína na tomto úseku za obcov Brezova pod Bradlom a definitívne končí na hrade Devín. Cesta hrdinov SMP prechádza Malými Karpatmi v dĺžke asi 130 km. Priemerne sa dá peši prejsť za 4 dní.
Záruby sú najvyšším vrchom v Malých Karpatoch. Ďalším unikátnym vrchom v hlavnom hrebení je Vápenná. Z vrcholu je pekný výhľad a nachádza sa tu malá vyhliadková väža. Trasa prechádza aj sedlom Pezínska Baba. Cesta hrdinov SMP zasahuje aj do hlavného mesta Slovenska, Bratislavy. Bratislava je najväčšie mesto Slovenska. Je sídlom politických a štátnych orgánov a nájdeme tu viacero pamiatok, napríklad hrad, Staré mesto alebo dom svätého Martina. Trasa v Bratislave prechádza aj cez Slavín. Ide o pamätník a cintorín sovietských vojakov, ktorí zahynuli pri druhej svetovej vojne. Z Bratislavy sa dostaneme do Devínskej Novej Vsi na hrad Devín. Obec s hradom sa nachádzajú na sútoku riek Dunaja s Moravou a na rakúsko-slovenskej hranici. Tu sa definitívne končí cesta hrdinov SMP a slovenská časť európskej cesty E8.